Ale počkáme, keď sa zohrie. Dáme si zatiaľ polievku. No a mama ide. Boli tam išli na bežky a asi chceli ísť do kláštora ešte. No asi ma podať, keď pôjdu presne z kláštora. Je to vie mať. To sa mi páči, šalatík. On si nepozapína lyžiarky. No moťo. Aj tak si šalát. Troška hryzie. No tak. Hezký! Dávaj, zima mi je! Ja nemám lyžu. Ježišmaria. Zle zapol. Zle zapol, ale keď ona mi aj v tom kopčiku vypínal, ja som si radšej priťahol aj tie predky. To je zima. Chceš natočiť? Moci. Ak natočíš? No. To je fantázia. Malé Japonsko. Malé Japonsko, ty kokso. Len vieš, čo nám tu na trošku... I rýchlosť. No. To je popiči. Abo. Čo sa deje? Nevládza. Hladný začínam byť.
Joj. Točím ťa. My máme na piču teraz. Ale teraz jasne, musíš... Do záklonu musíš ísť. Teraz na 5.